Vážení priatelia, zdravím vás. Dnes sa nachádzame v takej špeciálnej lokalite. Prírodná rezervácia Veľký les. Domáci to volajú aj Hrubý haj. Je to nedaleko Šurian, Ulan nad Žitavou, Lipovej a Ondrochovom. Je to čistá rovina. Sú tu také kanály. Zavlažuje to tu rieka Nitra. Je tu nedaleko. Z výšky budete vidieť zobor a rozsiahle roviny. Dá sa tu chodiť na bicykli, dá sa tu chodiť pešo, len sú tu kliešte, takže musíte si dať nejaký sprej. Je to tu zaujímavé, sú tu niekde popadané stromy, 4. stupeň ochrany. Doporučujem, skvelý výlet.